Konflikty patria medzi záležitosti, ktorým by sa pravdepodobne každý z nás najradšej vyhol. Či však chceme alebo nie, skôr alebo neskôr sa s nejakým konfliktom stretneme. A to, akým spôsobom si s konfliktom poradíme, ako ho zvládneme, ako ho budeme vedieť vyriešiť, od toho bude záležať napríklad to, aký budeme mať vzťah s našim partnerom, partnerkou, šéfom, kolegom a tak ďalej. Každý konflikt sa odohráva v určitých fázach alebo v určitých stupňoch. Ich správne identifikovanie a správny postoj alebo prístup voči každej z týchto fáz potom rozhoduje o tom, s akou koncovkou alebo s akým výstupom z konfliktu odchádzame. No o týchto jednotlivých fázach konfliktu budeme hovoriť aj v dnešnom videu. Vitajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach a školiteľ soft skills tréningov a ako som avizoval na začiatku tohto videa, dneska by som sa s vami chcel porozprávať o fázach konfliktu alebo o stupňoch konfliktu. Totiž konflikt nie je niečo, čo sa vám ocitne na stole z ničoho nič. Existujú tu nejaké fázy alebo nejaké stupne, ktorým by sme mohli hovoriť nejaká príprava alebo predpríprava alebo predohra predtým, než skutočný konflikt nastane. A potom tu máme nejakú fázu takého tvrdého alebo hardcore konfliktu. Potom tu máme fázu nejakého štádia alebo nejakého stupňa, kde strácame sebaovládanie. A potom tu máme fázu nejakých dozvukov. No a o týchto štyroch fázach pravdepodobne by sme našli nejaké ďalšie iné delenia, ktoré konflikt fázujú alebo rozdeľujú do nejakých iných stupňov. Ale dneska budem hovoriť o týchto štyroch fázach. Dobre, poďme sa teda na to pozrieť. Fáza číslo 1. Fázu číslo 1 by sme za normálnych okolností pravdepodobne ani nenazvali ako konfliktnú fázu. Je to tá situácia, kedy so svojím protiažkom sedíte, stojíte a vymieňate si argumenty. Zaujímavým elementom tejto fázy je, že celá komunikácia sa viac menej ešte stále drží nejakých faktov. Ide totiž o to, že každý konflikt má emočnú zložku a má racionálnu zložku. Čím viac sa nám dali držať tej racionálnej zložke, tak tým viac môžeme povedať, že sa bránime pred tým, alebo bránime sa tomu, aby sme upadli do tej emočnej zložky. Lebo totiž práve tá emočná zložka, tá emočná záplava, ktorá sa ocitne v našej mysli, je práve to, čo spôsobuje to, že ľudia hovoria, že konflikty nemajú radi. Pretože to emočné prežívanie je vo väčšine prípadov nepríjemné, diskomfortné, cítime sa zlosť, agresiu, nenávisť a tak ďalej. A to prirodzene ľudskej mysli nerobí dobre, nerobí nám to dobre. Takže tá prvá fáza, je to tá fáza, kedy vlastne sa snažíme racionálne argumentovať. A v tejto fáze je to takisto teda hodne o tom, či sa vieme správne vyjadrovať, či máme správne argumenty, či poznáme toho druhého a vieme mu, tak povediac, zahrať na tú správnu strunku. Vieme ho presvedčiť. V tomto prípade sa konflikt ešte asi nedá nazvať konfliktom. Asi by sme skôr povedali, že je to nejaká výmena názorov, prípadne sa môže jednať o nejaké vyjednávanie. V tejto fáze, aby som to zosumarizoval, je veľmi dôležité, aby vaše argumenty, to znamená to, čím sa snažíte druhú stranu presvedčiť, bolo niečím podložené. Aby ste vedeli zdokladovať, vydokumentovať, dokázať, prečo je vaše stanovisko správne, alebo prečo by vaša, teda tá druhá strana, ktorá oproti vám sedí, prečo by vás mala počúvať. Takže pokiaľ vieme, že napríklad takáto situácia nás čaká, že sa v nej ocitneme, je dobre urobiť si nejakú mentálnu prípravu. Dať si dohromady plusy a mínusy. Predpokladať, s čím by asi druhá strana mohla prísť, aké argumenty by mohla použiť, aké argumenty by mohla pred nás položiť. A pokiaľ sa na to pripravíme, tak vieme pokojne, racionálne, logicky argumentovať. No, nevždy, ale práve táto fáza stačí na to, aby sme druhú stranu presvedčili, alebo aby druhá strana presvedčila nás. A ako to už v živote býva, v okamžiku, kedy nám začnú dochádzať argumenty, tak sa dostávajú emócie. A toto je tá fáza na tej krivke, kedy sa tie emócie začínajú v našej argumentácii alebo v našom správaní
objavovať stále viacej a viacej. Čím sa to prejavuje? To sú tie prvky, ktoré nemáme radi a ktorým by sme sa najradšej vyhli. Sú to tie emočné prejavy, ako je napríklad zvýšený hlas, búchanie po stole, útoky na našu osobu alebo argumenty tzv. Ad hominem. To sú záležitosti, to sú tie veci, ktoré nám jednoducho sú nepríjemné. Na nešťastie sa stáva, že aj my ich občas používame a začíname útočiť na druhú stranu, začíname ju napádať, nie cez v odzovkách teda napádať logiku alebo argumenty, ale racio, ale napádame ju napríklad pre jej zvyky, pre jej výzor, pre jej oblečenie. Snažíme sa ju nejakým spôsobom diskreditovať, snažíme sa nejakým spôsobom dehonestovať osobnosť toho človeka. A to už je ten okamžik, kedy ten konflikt začína byť nepríjemný. Čo sa môže stať v tejto fáze, alebo ako by sme mohli reagovať v tejto fáze? A je to veľmi náročné, pretože toto je niečo, ja by som to povedal, že toto je okamžik, kedy sa začíname púšťať na tú emočnú vlnu. Kedy sa pomaličky začíname opúšťať. A to môže byť na jednej strane, to môže byť na strane našej, alebo to môže byť na strane druhej. Toto je tá fáza, kedy skutočne v tej argumentácii alebo v tom konflikte prestávajú platiť nejaké logické argumenty a začína to byť nepríjemné. Ako z toho vykorčulovať? Ako z toho výjsť von? V tomto okamžiku je veľmi dôležité mať nejaké sebaovládanie. Toto je taká vec, o ktorej by sme mohli veľmi dlho hovoriť. Sebaovládanie. Ako si uvedomiť, že sa mám ovládať, keď to jednoducho vo vás zvrie, keď vás druhý vytočil do biela a vy zrovna by ste mu chceli povedať tú svoju pravdu, vy ste ho chceli presvedčiť a ste jednoducho nahnevaní a nejde vám do hlavy, prečo tá druhá strana pre Boha živého to nechce pochopiť, prečo nechce prijať tie vaše argumenty. To je nepochopenie, ten nesúhlas vo vás ďalej síti tú negatívnu emóciu a vy stále viac a viac akoby rozdúchavate ten oheň toho konfliktu. Ako z toho von? To riešenie znie veľmi jednoducho, ale samozrejme je veľmi náročné v tom danom, ťažkom, vypetom okamžiku aplikovať. Moje také veľmi jednoduché odporúčanie v tomto je dýchajte. Dýchajte zhlboka. Naučte sa dýchať a spomalte. Spomalte vaše vyjadrovanie, spomalte medzery medzi podnetom, ktorý prichádza z druhej strany a medzi vašou reakciou. Do tej medzery zakomponujte dýchanie. Snažte sa urobiť 1, 2, 3 nádychy. Keď toto sa vám podarí, za ideálnych okolností, ja hovorím, nebude to vždycky ľahké. Niekedy to možno bude aj nemožné, ale ak vám to napadne, ak si spomeniete na to, že ste niekde niečo čítali, alebo že ste videli nejaké video, kde nejaký lektor hovoril, ako pracovať s konfliktom, naučte sa dýchať. Tento postoj vám získa veľmi drahocenných pár sekúnd, kedy sa môžete vrátiť o krok naspäť, do prvej fázy, povedať si, čo je vlastne predmetom toho konfliktu? O čo nám ide? Čo chceme riešiť? Každý konflikt má totiž, ako som povedal na začiatku, racionálne jadro a emočné jadro. V konflikte ide o to, aby ste čo najspoľahlivejšie, najrýchlejšie identifikovali to racionálne jadro a tam sa začali pohybovať. Pretože racionálne jadro konfliktu je miesto, kde môžete opäť pracovať s argumentami, s logikou, s výhodami, nevýhodami, s nejakou analýzou, s nejakou kreativitou, inováciou a tak ďalej. V tej emočnej fáze, v tej druhej fáze, tam už to jednoducho nie je možné. Takže ak vám v tom okamžiku niekedy, a to je práve dané aj trošku osobnostne, alebo možno nejakým tréningom sebaovládania, vám napadne, že ups, pozor, už je tam tých emócií veľmi veľa, už to začína byť nepríjemné, skúste odstúpiť od toho. Urobiť taký obrazne a niekedy aj doslovne úkrok stranou od toho konfliktu. Povedzte, teraz potrebujem na chvíľku prestávku. Alebo povedzte, daj mi čas, daj mi sekundu, dve, tri, potrebujem si to premyslieť. Alebo poviete, čo keby sme si dali prestávku na cigaretu napríklad. Alebo čo keby sme si dali prestávku na vyluftovanie, na vyvetranie miestnosti a tak ďalej. Toto je okamžik, kedy získavate čas. Kedy získavate čas a získavate odstup nielen pre seba, ale aj pre druhú stranu.
je veľmi, prečo sa ľudia hádajú. My si niekedy myslíme, že majú nejakú potrebu alebo že chcú sa hádať. Keď vychádzame z toho, že hádka, konflikt je niečo nepríjemné, tak pokiaľ oproti nám nesedí nejaký masochista, ktorému robí potešenie sa hádať, tak každý normálny človek pôjde tým smerom, že sa bude konflikt alebo hádku snažiť ukončiť. Pretože je to nepríjemné, je to diskomfortné, je to niečo, čo nerobíme radi, čomu sa chceme vyhnúť. Takže snažte sa zastaviť alebo spomaliť dynamiku tej situácie. Naučte sa dýchať, naučte sa urobiť cez ten dých úkrok stranou, odstúpenie od tej konfliktnej situácie a to vám dá potom čas vrátiť sa naspäť k tej fáze číslo 1, kde sa k slovu môžu dostať logické argumenty. No, môže sa ale stať, že sa vám to jednoducho nepodarí a prekročíte takú hranicu, ktorú ja hovorím, viete, keď horolezci idú a lezú na Mount Everest, tak je tam nejaká zóna smrti. Ja neviem úplne presne, ako je definovaná, ale predstavujem si to ako miesto, ktoré keď prekročia, alebo cez ktoré sa dostanú a nezvládnu to naspäť, tak tam môžu zomrieť. Je to možno taký ten point of no return, ten bod návratu, keď napríklad lietadlo, keď letí, má obmedzené zásoby paliva, tak vie, že pokiaľ sa neotočí v jednom okamžiku, tak je to len jednosmerná letenka. A aj v tej komunikácii počas toho konfliktu môže nastať situácia, keď naozaj naša myseľ alebo myseľ toho druhého, psychika toho druhého je absolútne zaplavená tými emóciami. Toto je tá fáza, kedy hovoríme veci, ktoré potom strašne ľutujeme. To je tá fáza, kedy robíme veci, ktoré potom, keď to odznie, ľutujeme. To je tá fáza, kedy naozaj si ľudia veľmi ubližujú, sú veľmi zlí a veľmi krutí na seba. To je tá fáza, kedy v hre sú len emócie, silné emócie, máme klapky na očiach, vidíme možno červenú alebo čiernu tmu a naše uvažovanie, racionálne uvažovanie je absolútne vypnuté. Preboha vás prosím, v tomto okamžiku nehovorte, aby sa druhá strana ukludnila. Za celú históriu ľudstva sa ešte nikdy neukludnil, keď mu niekto povedal, aby sa ukludnil. Zvlášť nie v tejto fáze. Otázka teda potom je, že čo v tejto fáze robiť? Ako tú fázu zvládnuť? Bohužiaľ je to niečo, ja to možno preženiem, ale prirovnal by som to k epileptickému záchvatu. Pokiaľ máte skúsenosti s týmto ochorením, tak viete, že počas tzv. Grand mal alebo záchvatu, kedy sa dotyčný zváli na zem napríklad, trasie sa, má penu pri ústach, nie je toho veľmi veľa, čo by ste v danom okamžiku mohli urobiť. Zdravotnícke príručky hovoria, že treba dávať pozor, aby si ten dotyčný neprehotol, nezakusol, neprehryzol jazyk, aby sa prípadne nezadusil s vratkami, pokiaľ je tam nejaký takýto prejav, aby si neublížil pri tom páde, dať ho do nejakej stabilizovanej polohy, dávať pozor na to, aby si neublížil, aby sa nezranil, ale v princípe veľmi nemôžete veľmi urobiť. Rovnako aj v tejto fáze konfliktu nie je toho veľa, čo sa dá urobiť. Je to jednoducho nejaká emočná záplava a my nie sme schopní racionálne uvažovať. Ak ste svedkom niečoho takého, nejakého agresívneho útoku, nejakej invektívy smerujúcej na vás, to, čo môžete urobiť, ak máte určitú mieru seba uvedomenia, pokiaľ vy ste obeťou toho, ste v tom namočení až po uši, to je niečo, ako keď vás strhne dravá rieka. Ak ste niekedy padli do rieky, do divokej rieky, tak viete, že nemáte žiadnu šancu, jediné, čo vám ostáva, je nechať sa unášať. Ano? Takže v tomto okamžiku, v tejto kritickej fáze, v tejto fáze smrti, alebo v tejto naozaj najnegatívnejšej fáze tohto konfliktu, vám ostáva nechať to prejsť, nechať to vyšumieť. Ak je to možné, opustite miestnosť. Ak je to možné, urobte také opatrenia, aby naozaj druhá strana vám povedzme nemohla ublížiť, pretože častokrát v tejto fáze ľudia prechádzajú do agresivity, do agresívneho jednania, ktoré môže byť otočené proti vám. Ano? Opustite miestnosť, opustite, odíďte z dosahu toho človeka, stiahnite sa a vyčkajte. To je naozaj to, čo sa v danom okamžiku pravdepodobne dá ešte urobiť. Chráňte seba, a nedávajte príležitosť tomu druhému, aby vám mohol nejakým spôsobom ublížiť. Jediné, čo sa dá, je stiahnuť. Áno, môže to byť ťažké,
lebo máte v sebe množstvo emócií, množstvo vecí, ktoré cítite sa možno ublížený, zranený, dotknutý, ponížený, chcete ukázať tomu druhému, že to nie je pravda, že tam iný pohľad na vec. V tomto okamžiku sa to jednoducho nedá. To si predstavte ako koňa, ktorý má klapky na očiach, nevidí, nepočuje, len ide dopredu a ide ako buldozer a ničí všetko, čo mu stojí v ceste. Čo vám ostáva je uhnúť z tej cesty. Nebudete predsa zabraňovať tomu buldozeru, aby pre vás neprešiel. Hej? Spoliehať sa na nejaký súcit, na nejakú históriu vzťahov a tak ďalej. Ten človek je zaplavený emóciami a toto veľmi nepomôže. No, ak ste túto fázu v šťastí asi nie, ale povedzme, že v zdraví, bez nejakej újmy na zdraví, ak ste túto fázu prežili, tak sa dostávate k nejakej výstupovej alebo dozvukovej fáze, kedy tie strany toho konfliktu, povedzme, že sa ukludnili, upokojili a to je opäť tá fáza, kedy tie emócie možno opadli, kedy sa môžete, tak povedať, okľukov alebo oblúkom vrátiť k tej prvej fáze. Čo je možno dôležité je, že čo sa stáva v nejakých partnerských vzťahoch alebo vzťahových interakciách je, že čo je dobre uvedomiť si, keď nie ste spokojní s tým, ako ten konflikt prebieha, pretože ten konflikt v sebe obsahuje nejaké urážky, nejaké útoky na vašu osobu a tak ďalej, tak po skončení toho konfliktu viete sa k tomu s chladnou hlavou vrátiť a otvoriť to ako tému. V danom okamžiku, keď riešite nejaký konflikt, ktorý má nejaké racionálne jadro, a väčšina konfliktov má nejaké racionálne jadro, tak sa nesnažte riešiť to, že zrovna máte konflikt, ktorého spôsob vám nevyhovuje. Skúste sa najprv dostať k vyriešeniu danej podstaty, to, kto mal vyniesť smeti napríklad, že nebolo kúpené mlieko, že ste zabudli vyzvihnúť dieťa z materskej škôlky a tak ďalej. A ak vám nevyhovuje spôsob, ako ten druhý s vami komunikuje, napríklad je útočný, ironický, sarkastický, ponižuje vás, tak v tej výbehovej fáze, alebo keď ten konflikt skončil, tak môžete otvoriť novú tému, ako vlastne spolu riešite konflikty. To znamená, že ukončila sa tá výbehová fáza, vy poviete, môj drahý, moja drahá, poď sadnime si, toto, čo sa tu teraz odohralo, to je niečo, čo mi veľmi nevyhovuje, čo nie je v poriadku, poďme sa o tom porozprávať, aby sme sa vyhli tomu, že sa to opäť zopakuje. A častokrát pri partnerských vzťahoch je veľká pravdepodobnosť, že častokrát sa riešia konflikty, ktoré tu už boli a teda sa opakujú. A ak sa opakujú, tak sa im dá predísť. Čo chcem povedať teda je, že neriešte na jednom mieste dva obsahy. Obsah, kto má vyniesť smeti, a obsah, akým spôsobom riešite konflikt, ten proces. Vyriešte najprv tie smeti, to mlieko, to zabudnuté dieťa v škôlke, urobte tam predel, oddelte to, choďte napríklad do inej miestnosti, alebo choďte na prechádzku, choďte preč, opustite to miesto, kde vznikol ten konflikt a začnite sa venovať tomu, ako ten konflikt riešiť na budúce. To znamená, že môžete si napríklad dohodnúť nejaké stop pravidlo, ktoré inak teda býva takisto aj taký odporúčaním v tom okamžiku, keď to prechádza z tej druhej do tretej fázy. Ako náhle jeden z partnerov v tom konflikte povie stop, prestaň, druhý musí prestať bez ohľadu na to, čo má na srdci. Toto je taký ten základný alebo ten bezpečnostný prvok, ale vy sa na ňom musíte najprv dopredu dohodnúť, aby ste ho mohli uplatňovať, pretože keď ste v konflikte a nemáte túto dohodu, tak ten druhý vás nebude počúvať. Prečo by vás mal počúvať? Tam není žiadna dohoda. Takže, v tej výbehovej fáze, tam je to o tom zachrániť, čo sa dá, vedieť sa vrátiť k sebe. Zase to sú také tie ťažké veci, vedieť, povedzme, priznať chybu, že áno, v tomto som sa mýlil, alebo tento spôsob riešenia nebol správny, nechal som sa uniesť, nakrčal som na teba, priznať chybu, ospravedlniť sa. To je to, čo vám vyčistí tú pôdu pre nejakú ďalšiu komunikáciu. Niekedy sa môže naozaj stať to, že akoby tie dozvuky toho konfliktu sú niekde zametené pod koberec
Môže sa stať, že potom tá druhá strana to vytiahne, že je to také nejaké špinavé prádlo, ktoré je v tom zásobníku toho druhého a keď nemá argumenty, tak to začne vyťahovať. To určite nie sú dobré veci. Takže treba sa k tomu nejak vrátiť, treba to nejak uzatvoriť alebo si vytvoriť nejakú vlastnú stratégiu, v rámci ktorej sa vám ten konflikt podarí riešiť. No a čo je dôležité v tej výbehovej fáze, keď už možno ste úplne vychladnutí, tak je to, o čo som spomínal pred chvíľkou, dohodnúť si nejaké pravidlá, ako vlastne budeme ten konflikt riešiť na budúce. Akým spôsobom budeme spolupracovať. Ako zabezpečíme, aby sa nám to nepreklopilo do tej tretej fázy, aby sme sa nedostali do tej zóny smrti, pretože tam sa naozaj odohráva niečo, čo pre tých ľudí, pre ten vzťah je veľmi deštrukčné a určite to môže zanechať negatívne stopy na tom vzťahu. A to je jedno, či to je partnerský, manželský vzťah, kolegiálny vzťah, vzťah šéf, podriadený a tak ďalej. Dobre, takže to sú 4 fázy konfliktu. Verím, že toto krátke videjko vám pomohlo v tom, aby ste si možno v tom upratali, aby ste si uvedomili, že kde sú vaše slabiny. Niekto je silný v tej racionálnej fáze, niekto má za slabiny a zlyháva práve v tej temperamentnej, v tej tretej fáze, že veľmi ľahko, veľmi rýchlo vbehne do tej zóny smrti a nevie sa z toho nejak dostať. Dlho to v ňom zostáva. Takže urobiť si takú nejakú sebaanalýzu, pozrieť sa na tie konflikty, ktoré riešim, či sú tam konflikty, ktoré sa mi opakujú, aký majú priebeh, kde to skončí, kam to pokračuje, aký výstup, aké elementy podmienujú to, že ten konflikt napríklad vznikne znovu a zase riešime to isté. Verím, že vám to pomôže spoznať sa, možno spoznať druhú stránku a verím, že vo svojom živote budete mať čo najmenej konfliktov a aj ak už nejaké budete mať, tak sa vám ich podarí naozaj zvládnuť so cťou a elegantne. Verím, že toto videjko, kde som sa venoval konfliktom a fázam konfliktov sa vám páčilo. Pokiaľ to tak je, nezabudnite sa prihlásiť k odberu, dajte nejaký ten like, prípadne videjko zdieľajte. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky, komentáre, pripomienky k tomuto videu alebo k nejakým iným videám, ktoré nájdete na mojom kanáli a subscribenúť sa môžete zrovna tu na dole, tak kľudne mi tieto otázky môžete položiť na mojej stránke martinprodaj.sk či už do komentárov pod videom alebo do Messengera. Rád vám na vaše otázky, pripomienky a nápady odpoviem. To je z mojej strany pre dnešok všetko. Držím vám palce, nech sa vám darí a vidíme sa pri niektorom z ďalších videí.